Staršie ročníky si istotne pamätajú na významnú športovú udalosť vo Vysokých Tatrách. Len na Štrbskom plese sa v jeden deň pomestilo neuveriteľných 80 tisíc ľudí. Hovoríme o majstrovstvách sveta v severskom lyžovaní spred 50 rokov. Túto udalosť si môžu pripomenúť návštevníci Kina Tatran už o niekoľko dní. Pri príležitosti okrúhleho výročia je v Poprade pripravený zaujímavý program. V nedeľu 16. februára sa v Popradskom kine Tatran stretnú zaujímaví hostia pri naozaj zaujímavej téme. Pripravené je totiž špeciálne slávnostné premietanie pri príležitosti 50. výročia majstrovstiev sveta v severských disciplínach, ktoré sa konali vo Vysokých Tatrach. Tento dátum sme zvolili aj preto, že v roku 1970 boli majstrovstva sveta práve v termíne od 14. do 22. februára, takže presne nám to padlo na takýto víkendový deň. Program začne v nedeľu o 18. hodine. Premietať sa budú tri dokumentárne filmy. Budú to dva krátke predfilmy, jeden z roku 1966, ktorý sa volá Vysoké Tatry. Tento dokument poukazuje na propagáciu Vysokých Tatier v tých rokoch. Potom to bude film Tatranské leto 69 z roku 1969, ktorý zobrazuje problémy pri výstavbe toho športového areálu na Štopskom plese. A posledný film bude z roku 1970 a bude to film Majstrovstva sveta, ktorý už je priamo z konania tohto, tejto športovej udalosti. Pred samotnou projekciou sa divákom prihovoria tvorcovia dokumentu. Môžete sa tak dozvedieť rôzne zaujímavosti a pikošky zo zákulisia Majstrovstiev sveta. Všetky tri filmy budú v digitálnej forme. Tieto tri filmy digitálne zreštauroval Slovenský filmový ústav práve pri príležitosti toho 50. výročia a pracovníci, ktorí pracovali aj na tej digitalizácii, prídu do Kina Tatran. Takisto k nám docestujú aj tvorcovia filmov Majstrovstva sveta a to režisér pán Milan Černák s manželkou Margitou Černákovou, ktorá tento film strihala. A potom to bude dramaturg Rudolf Urc a kameraman Vladimír Hološ. Filmy sú prístupné aj pre verejnosť a určite prídu aj pamätníci, ktorí zažili majstrovstvá sveta ako diváci a takto si pripomenú silné momenty. Napríklad aj prvé farebné televízne vysielanie je spojené s týmito majstrovstvami. V roku 1970 bol urobený prvý farebný živý vstup do verejnoprávnej televízie a vlastne tento film poukazuje aj na túto udalosť. Od majstrovstiev sveta ubehlo už 50 rokov a tak si môžeme porovnať, ako vyzeral športovia. V tatrách kedysi a dnes určite sa bude na čo pozerať.